spieval a tancoval vám folklórny súbor Rosutec, ľudová hudba pod vedením Jakuba Bára. Ženská spevácka zložka pod vedením Majky Hrebeňárovej. Ďakujem, patrí nášmu hosťovi, folklórnej skupine Raslavičan. Takisto zatlieskajme muzike pod vedením Stanka Baláža. Mali by sme zatlieskať aj autorovi a režisérovi celého tohto programu, ktorým je vedúci súboru Rosutec, Štefan Mucha. Keď som začínala túto konferu, tak som povedala, že sme takmer na konci. Tou poslednou čerešničkou bude príhovor poslankyne Európskeho parlamentu pani Kataríny Nevedialovej, ktorú by som veľmi rada teraz pozvala na javisko, ktorá by sa vám chcela touto cestou prihovoriť. Páni, poprosím, pomôžte dáme na javisko. Odovzdávam slovo. Ďakujem vám pekne, slúbujem, že to budeme nejako 2 hodiny. Milí priatelia folkloristi, v živote človeka sú rôzne chvíle, tie pekné sa občas striedajú so smutnými a hudba nás v rôznej podobe sprevádza celým našim životom, či už v bežných situáciách každodenného života, alebo ako nezastupiteľný prvok dodávajúci správnu atmosféru pri všetkých slávnostných udalostiach. Hudba je mocná čarodejka, má neuveriteľnú silu a môžeme povedať, že zázračne pôsobí nielen na náš psychický, ale aj fyzický stav.